Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimírová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica. Aby dnešné rokovanie zastupiteľstva sa riadilo týmto programom, poprosím vás, kto je za, respektíve hlasujeme, ďakujem pekne, hlasujeme, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dnešné zastupiteľstvo sa bude riadiť týmto programom, takže prejdeme k druhej časti bodu číslo 1. Oficiálne už bolo otvorené rokovanie, program bol schválený a v druhej časti tohto bodu máme ešte procedurálne otázky a to je schválenie návrhovej komisie a komisie mandátovej. Návrhovú komisiu navrhujem, aby pracovala v tomto zložení ako predseda návrhovej komisie pán poslanec magister Rudolf Valo, členka komisie pani inžinierka Olga Šurková a ďalšia členka komisie, pani poslankyňa Helena Richterová. Máte niekto iný návrh, respektíve doplnenie, zmenu? Pokiaľ nenechám hlasovať, aby návrhová komisia dnes pracovala v tomto zložení. Hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá komisia, to je komisia mandátová, taktiež navrhujem, aby táto komisia pracovala v zložení predsednička, viceprimátorka pani Alena Kazimírová, člen komisie mandátovej pán poslanec inžinier Štefan Balko a pani poslankyňa Mária Bujdinská. Máte niekto iný návrh, respektíve pozmeňujúci návrh? Pokiaľ nenechám hlasovať o predloženom návrhu na zložení mandátovej komisie, poprosím vás, hlasujeme o zložení mandátovej komisie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku slečnu Veroniku Adamcovú a to už máme z procedurálnych otázok všetko. Tým sme splnili aj bod číslo 1 a prejdeme podľa schváleného programu k bodu číslo 2 a to je kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, pani prednostka, máte slovo. Dneska musím povedať, že všetky terminované uznesenia sú k dnešnému dňu splnené. Ďakujem pekne. K tomuto bodu, respektíve vy, k kontrole plnenia uznesení, poprosím vás, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, ďakujem pekne. Pre vašu informáciu opýtam sa, overateľov zápisnice z posledného zastupiteľstva. Zápisnica bola podpísaná bez výhrad. Bez výhrad podpísané všetko. Ďakujem pekne pani poslankyni Vavrovej, ktorá bola určená ako zapisovateľka, teda overovateľka zápisnice. Prejdeme k ďalšiemu bodu. Bod číslo 3. Prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Nech sa páči. Prejdeme k tomuto bodu. Pod 3/1, respektíve 3.1, je žiadosť spoločnosti s ručením obmedzeným Horná NB, Cintorinská Nová Baňa. Je to viac menej zámena, ktorú sme už predschvaľovali na predchádzajúcom zastupiteľstve, tak ako nám zákon ukladá. To znamená, že ten zámer sme mali. Zverejnený dnes, teda by sme mali schváliť zámenu. Opýtam sa ešte, aj keď teda toto už prvá procedurálna vec prešla komisia výstavby, boli tam nejaké pripomienky alebo respektíve zmeny? Bez pripomienky. Bez pripomienky. Ďakujem pánovi poslancovi predsedovi komisie výstavby. Takže komisia odporúčila dnešnému zastupiteľstvu schváliť zámenu týchto pozemkov, taktiež aj Mestská rada odporúča zastupiteľstvu schváliť uznesenie v tomto znení, tak ako máte predložené materiál. Máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku tejto žiadosti? Pokiaľ nie, nechám hlasovať
o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 2 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu 3.2. To je žiadosť pani Pavlina Kopčová, rodina Bieleková nad Mlynom, Žarnovica. Je to vlastne žiadosť, kde sa doriešila žiadosť žiadateľky o vyjadrenie a súhlas. Taktiež toto bolo už predmetom rokovania na predchádzajúcich zastupiteľstvách aj na pracovných komisiách poradných. Poprosím, pán predseda, je nejaká výhrada alebo respektíve doporučenie komisie výstavby? V komisie výstavby nie, tie pripomienky boli zapracované v dôvodovej správe, takže ostatné bez pripomienok. Dobre, takže bol dopracovaný za účelom prenechania do nájmu z dôvodu lodného osobitného zreteľa, za účelom vybudovania a užívania nového prístupu prístupového chodníka k tejto stavbe za účelom uloženia odvodňovacieho žľabu. Takže toto už máme definitívne doriešenú túto žiadosť, aj technicky, myslím si, že pokiaľ to aj komisia odporúčila, aj rokovanie mestskej rady, aby dnes bolo prijaté takéto uznesenie, myslím si, že to uznesenie. Dobre, poprosím vás, budeme teda hlasovať na základe návrhu na uznesenie, respektíve opýtam sa, máte niekto k tomuto návrhu na uznesenie, respektíve tejto žiadosti pani Pavlín Kopčové nejaký dotaz, pripomienku na dovysvetlenie, nech sa páči. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte prvého uznesenia k tejto žiadosti. Poprosím vás, hlasujeme. Pán poslanec Zubert. A, ďakujem. Nevidel som. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. V druhej časti tejto žiadosti, kde berie na vedomie mestské zastupiteľstvo pripomienky, žiadateľky, podmienkam priamého nájmu a žiadosť o zrušenie, respektíve výraznú úpravu nájmu vo veci vybudovania odstavných ploch na ulici Partizánskej, pretože to bola taktiež jedna z požiadaviek, za akých podmienok bude, ale respektíve žiadateľke, bude tento majetok mesta poskytnutý za daný účel. Samozrejme, že k tomu je samotné to tretie uznesenie, tam to vidíte, kde sa schvaľovala z pôvodnej ceny na 3 eurá, pretože sa jedná o dlhodobý nájom a tieto parkovacie plochy zároveň budú slúžiť verejnosti bez obmedzenia, to znamená, že eventuálne návštevníkom Samaritánke a tak ďalej. Bude to jednoducho verejne prístupné parkovacie miesto, nemôže byť obmedzené len pre samotnú prevádzku, tak za takých podmienok bola aj komisiou financií odporúčená znížená suma. Poprosím vás, máte predsedovia jednotlivých komisí, pretože vecne príslušné komisie bola komisia výstavby na doriešenie tejto žiadosti a finančná komisia, máte niekto nejaké iné odporúčanie? Poprosím vás, pokiaľ nie. Ďakujem pekne. Aj pani poslankyni Vávrovej, predsedničky komisie financií a správy majetku. Takže taktiež mestská rada sa stotožnila s týmito odporúčaniami jednotlivých komisií a odporúča zastupiteľstvu prijať aj ďalšie dve uznesenia v takom znení, ako ich máte v materiále. Opýtam sa k týmto ďalším dvom uzneseniam, čo sa týka žiadosti pani Pauliny Kopčovej, či sú nejaké dotazy alebo pripomienky. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o ďalšom uznesení predmetnej žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie pripomienky pani Pauliny Kopčovej. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesení. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A výsledok je teda záväčné uznesenie, kde tie pripomienky boli akceptované a upravené do tohto znenia. Poprosím, hlasujeme o poslednom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vyhovieť žiadosti pani Pauliny Kopčovej, tak ako je v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť spoločnosti s ručením obmedzeným firma Dubai Trade februárová Žarnovica doriešenie žiadosti o súhlas s trvalým záberom časti parcely teda zdením výjazdu za pozemok, číslo spisu a tak ďalej, ako je uvedené. Viete, že toto bolo predmetom rokovaní už v minulosti.
na základe aj odporúčaní prerokovania tejto žiadosti v komisii výstavby, tak aby boli zachované aj záujmy mesta, odporúčila komisia výstavby taktiež zastupiteľstvu toto uznesenie, respektíve v takomto znení. Mestská rada na včerajšom rokovaní tiež odporúčila v tomto znení. Pán predseda komisie, môžete niečo na dovysvetlenie, čo sa týka aj dôvodovej správy, stručnejšie kolegom, pokiaľ nie. Je to známa žiadosť, už bola predmetom rokovania, takže, ale cez to všetko poprosím vás, pokiaľ máte nejaké pripomienky k tomuto návrhu na uznesenie, respektíve tejto žiadosti od firmy Dubai Trade, nech sa páči. Pokiaľ nie, končím rozpravu k tejto žiadosti a budeme hlasovať o uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ústavným paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C, tak ako je ďalej uvedené v texte, návrh uznesenia, ktoré máte predložené. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie pre firmu Dubai. Ďakujem pekne. Takže žiadosti firmy Dubai Trade bolo vyhovené. S tým, že sa nikto nezdržal, nikto nebol proti a všetci prítomní poslanci hlasovali za návrh na uznesenie. Ďalšia žiadosť je od pána Lukáša Valentíka, Nová Žarnovica, doriešenie žiadosti o povolenie trvalého výjazdu, to znamená presne stanovenie podmienok. Toto bolo už predmetom rokovania, to tu už je definitívne schválenie podmienok, za ktorých mestské zastupiteľstvo by mohlo schváliť žiadosť. Táto žiadosť bola taktiež už predmetom rokovania aj predchádzajúcich rokovaní komisie výstavby, aj komisie financií a správy majetku. Nech sa páči, predsedovia komisie, máte nejaký návrh k tomuto konečnému návrhu na uznesenie alebo pripomienku? Pokiaľ nie, boli akceptované všetky odporúčania komisie. Mestská rada taktiež odporúčila na včerajšom rokovaní dnes mestskému zastupiteľstvu schváliť uznesenie v takomto znení. Cez to všetko pýtam sa, kolegyne, kolegovia, máte niekto nejaký dotaz k tejto žiadosti, respektíve k žiadosti žiadateľa alebo podmienok, za ktorých sú stanovené jednotlivé ustanovenia tohto uznesenia alebo prijatie tohto uznesenia? Otváram rozpravu, pokiaľ nie, nevidím. Ďakujem pekne. Nechám teda hlasovať o uznesení tak, ako máte predložené pred sebou, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje súlad ustanovením paragrafu 9 a tak ďalej, ako v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ďalšia žiadosť je tu žiadosť pána Jozefa Valacha, Fráňa Krála, doriešenie žiadosti opätovne prehodnotenie schválenej parkovacej plochy. Taktiež sa vraciame už predtým prerokovanej žiadosti, kde sa presnejšie vyšpecifikovali podmienky, za ktorých môže byť vyhovené žiadateľovi, aspoň tak som to pochopil. Nech sa páči, pokiaľ niekto máte, pán predseda komisie výstavby. Možno takú pripomienku, že týmto zmluvám, čo sa budú tvoriť, tak bola doplnená, že tie odstavné plochy budú musieť byť vybudované najneskôr do 4 mesiacov od schválenia nájmu. Áno, ďakujem pekne, pretože je to skúsenosť z minulosti. My sme prišli s týmto znovu vecou, aby sa využili tieto plochy samotnými žiadateľmi na tých priestoroch, ktoré je možné využívať, ale stalo sa nám, že sme nemali zadefinovaný termín, dokedy musí vybudovať túto odstavnú plochu, pretože stalo sa nám, že bolo schválené a plocha sa nebudovala a uznesenie bolo platné, takže v budúcnosti, aby sme sa tomu vyhli pri posudzovaní týchto žiadateľov, aby skutočne čo najrýchlejšie v dobe bol odbremenené štandardné parkovacie alebo odstavné miesto na sídlisku a mohol byť využitý iný priestor. Dobre, ďakujem pán predseda. Pani predsednička finančnej komisie, tiež nejaké pripomienky k tomu? Nemám pripomienky, lebo zámer bol zverejnený. Zámer bol zverejnený, taktiež podmienky boli schválené. Ďakujem pekne, takomto znení odporúča aj Mestská rada dnešnému rokovaniu mestského zastupiteľstva schváliť toto uznesenie. Poprosím vás, cez to všetko otváram rozpravu, je priestor na dotazy, či už na čo týka žiadosti žiadateľa alebo návrhu na uznesenie. Pokiaľ nie sú, ďakujem pekne, ukončujem rozpravu k
tejto žiadosti. Nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C zákona Slovenskej národnej rady a tak ďalej, ako je v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode 3 a je to bod 3 pod bod 6. Je to žiadosť pani bakalárky Veroniky Adamcovej, respektíve slečný stál, si myslím. A je to doriešenie tejto žiadosti o zriadenie odstavnej plochy pre osobný automobil. Je to takisto podobná žiadosť, ako bola predchádzajúca, sprejednávaná a prerokovávaná. Viete o týchto podmienkach, bolo to už v poradných orgánoch. Nech sa páči, sú k tomu nejaké pripomienky, dotazy, pán predseda komisie poradnej pre... Bez pripomienok, to isté, čo predtým. Podstate. Ďakujem pekne. Pani predsednička komisie finančnej. Dobre. Ďakujem pekne. Taktiež mestská rada odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť to uznesenie v takomto znení. Cez to všetko otváram k rozpravu k tejto žiadosti, respektíve k návrhu uznesenia. Poprosím vás, nech sa páči, máte priestor. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C, tak ako je uvedené v tejto žiadosti a uznesení. Necháme hlasovať o tejto žiadosti. Hlasujeme o tomto uznesení. Pardon. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Všetci prítomní hlasovali za. Ďalšia žiadosť je podobného charakteru. Je to pod bodom 3/7. Žiadosť pána Martina Černianského, Frania Krála, 868-42/34, Žarnovica. Doriešenie žiadosti o pridelenie pozemku na vybudovanie odstavnej plochy pre osobný automobil. Taktiež táto žiadosť bola predmetom rokovania poradných komisií. Pán predseda, k tomuto návrhu, pokiaľ nie sú, alebo neboli pripomienky. Tak, ako predchádzajúci. Ďakujem pekne. Pani predsednička, finančná komisia. Ďakujem pekne. Mestská rada taktiež odporúčila v takomto znení dnešnému zastupiteľstvu schváliť žiadosť pána Martina Černánskeho v takom znení uznesenie, ako máte predložené v materiále. Cez to všetko otváram rozprávu k žiadosti pána Martina Černianského, respektíve návrhu na uznesenie. Pokiaľ by ste mali dotazy, pripomienky, nech sa páči. Pokiaľ nie sú, nechám teda hlasovať. Poprosím vás, budeme hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9, odstavec 9 písmeno C uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Tak ako je v texte, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti tohto bodu. Je to žiadosť pána Pavla Číka s manželkou Máriou, Frania Krála, 19/4, žiadosť o odkúpenie pozemku. Poprosím vás, táto žiadosť bola predmetom rokovania aj komisie výstavby, aj komisie financie a správy majetku. Nech sa páči, pán predseda. Túto žiadosť trošku doplním, pretože tá komisia výstavby v podstate žiadala a respektíve odporúčila žiadosti vyhovieť s podmienkou súhlasu všetkých vlastníkov garáži, respektíve susedov. Keďže toto bolo splnené, tak sme odporúčili žiadosti vyhovieť. Dobre, myslím, že to bola taká požiadavka. Pokiaľ by niekto možno iný nezareagoval, nech sa páči. Pani predsednička. Komisia financií sa stotožnila s návrhom aj teda so stanoviskom komisie výstavby a ešte sme odporúčili vlastne dokúpiť aj časť, ktorá sa nachádza za domom pána Číka, ktorý využíva pre vlastné účely. Dobre, neviem, či teda so žiadateľom toto bolo predrokované, ale potom v prípade, že by nesúhlasil, by sme museli zmeniť uznesenie. Neviem. Bolo to, nebolo to? Dobre, cez to všetko, aj pokiaľ boli zapracované pripomienky vecne príslušných komisí, ktoré sú vašim poradným orgánom, taktiež mestská rada odporúča v takomto znení.
schváliť dnešné uznesenie, pretože pokiaľ skutočne na kľúka miestneho zistenia je využívaný nepotrebný majetok alebo už inak nevyužiteľný do budúcna, to sa jedná tam o ten veľmi úzky priestor, pokiaľ ja som to pochopil, tak ja taktiež nemám nejaké výhrady v prípade, že ho schválite, aby som podpísal takéto uznesenie. Samozrejme, čo na to povie žiadateľ. Nech sa páči. Cez to všetko nechám vám priestor na to, aby ste sa mohli vyjadriť či už samotnej žiadosti žiadateľov, respektíve navrhovaným uzneseniam, tak ako ich máte v materiálu. Poprosím vás, pokiaľ nie sú pripomienky, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie za žiadosť pána Pavla Číka a vyjadrenie súhlas vlastníkov bytových domov. Poprosím vás, hlasujeme o prvom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Mestské zastupiteľstvo v druhej časti na základe žiadosti žiadateľov mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 znení neskôrších predpisov zámer previesť vlastníctvo. To znamená, že teraz len schvaľujeme zámer, tak ako je ďalej uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Takže zámer máme schválený. Dúfam medzi tým, že bude prerokovaná aj žiadosť so žiadateľmi, čo sa týka návrhu Komisie správy financie a správy majetku. A na budúce už schválime. Predaj. Sme v bode číslo 3 a pod bode číslo 9 je to žiadosť pána profesora inžiniera Jozefa Šurianského, kandidáta vied a manželky Anny, Žarnovická huta 96, žiadosť o odkúpenie pozemku, tak ako je uvedené v prílohe tohto materiálu. Samozrejme, že mestské vecne príslušné komisie túto žiadosť prerokovávali a taktiež aj na rokovaní mestskej rady, kde je akceptovaná táto žiadosť aj vecne príslušnými komisiami. Samozrejme, že s pripomienkou pri rokovaní mestskej rady, nakoľko sa tam nachádza umelý vodný tok, a tento vodný tok nesmie byť bez toho, aby nebol prístup vo vlastníctve mesta, tak mestská rada odporúčila, tak ako máte uvedené v texte a aj na monitore, nič sa tam na tom nemení, kúpna cena sa tam stanovila, akurát je tam doplnené, že umelý vodný tok, teda pomlčka náhod, musí byť v tomto geometrickom pláne riadne vyznačený a odčlenený vrátane ochranného pásma v zmysle paragrafu 49 zákona Národnej rady 364 o vodách. To znamená, že skutočne s týmito vodami, respektíve aj s umelými tokmi sa musí narábať a zachádzať v súlade s týmto zákonom. To znamená, že pokiaľ za umelý vodný tok zodpovedajú vecne príslušné mesta a obce, to znamená, že aj v majetku mesta a obce musí byť predmetný pozemok. Jednoducho nemôže sa stať, že my zodpovední zo zákona za túto vodu na tomto území nebudeme vlastniť pozemok. Takže toto doplnenie tam je, uvidíme, čo nám ukáže geometrický plán, na základe toho budeme ďalej postupovať. To znamená, že dnes schválime uznesenie, kde bereme túto žiadosť, schválime zámer, teda chceme vyhovieť žiadateľovi, ale až geometrický plán presne ukáže, čo nám dovolí to ochranné pásmo v súlade s tým zákonom 364 o vodách. Dobre? Takže toto bolo doplnené, aby ste pochopili. Snažíme sa vyhovieť žiadateľom, nechceme robiť žiadne obštrukcie, ale zase musíme byť dôslední, aby sme dodržiavali platnú legislatívu. Máte k žiadosti žiadateľov nejaký dotaz alebo pripomienku? Ja ešte by som chcel vecne príslušných predsedov komisie, aby sa vyjadrili, pokiaľ by mali ešte pripomienky k navrhovanému textu uznesenia. Tie pripomienky z vašich komisí boli akceptované,
tak poprosím vás, a akurát sa to tu doplnilo na rokovaní mestskej rady, pán predseda. Nemám čo dotázať, akurát ešte len poznámka taká malá, že sa jedná o scelenie pozemkov, aby všetko v okolí už je vo vlastníctve žiadateľa. Áno, áno. Dobre. Aj, bez nejakých pripomínok. Tam bol ten osobitný zrejteľ z toho dôvodu scelenia pozemkov. Dobre, ďakujeme pekne, my sme sa pochopili, poprosím vás cez to všetko, máte priestor, otváram rozpravu k tejto žiadosti, respektíve navrhovaným uzneseniam. Poprosím vás, máte priestor, kto má nejaký dotaz, pripomienku. Pokiaľ nie, dobre vidím, skutočne nie, takže nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána profesora a tak ďalej, ako vidíme v texte. Berieme na vedomie v tomto uznesení, hlasujeme o ňom. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Teraz nechám teda hlasovať o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade s ústavným paragrafu 9 zámer previesť vlastníctvo tak, ako je uvedené v texte s doplňujúcim textom z uznesenia mestskej rady na včerajšom rokovaní, tak ako to máte uvedené aj na a zverejne na monitore. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na toto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, prejdeme ďalej. Je to, stále sme v bode číslo 3, podbod 10. Je to žiadosť pána inžiniera Martina Frima a inžinierky Alžbety Frimovej, železničná 607/6 Žarnovica. Žiadosť o vydanie povolenia zriadenie viazdov z miestnej komunikácie. Taktiež táto žiadosť bola predmetom rokovania vecnej príslušnej komisii aj rokovania včerajšieho mestskej rady. Toto je vlastne výstup pre vás, ale cez to všetko, pán predseda komisie, nech sa páči, máte slovo. Jedná sa o zámer prenechať do nájmu. V podstate uvedená lokalita nie je riešená v územnom pláne, čiže odporúčame žiadosti vyhovieť. A je tam novo vybudovaná nehnuteľnosť, respektíve skonštruovaná, zrekonštruovaná, pardon, zrekonštruovaná, tak, oficiálne stavebné povolenie, tak. Dobre, pani predsednička. Komisia financií sa tiež stotožnila s návrhom komisie výstavby a je tam osobitný zreteľ z dôvodu vlastne tých viazdov už na súkromné. No. Dobre, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegia, otváram rozpravu k tejto žiadosti, respektíve k navrhovaným uzneseniam. Žiadosti žiadateľov nie sú ani dotazy, ani pripomienky, ani otázky, takže nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána inžiniera Martina Frima a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Hlasujeme o tomto uznesení, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ústavným paragrafu 9, tak ako to je uvedené ďalej v texte. Nech sa páči, hlasujeme o tomto uznesení, schvaľujeme zámer, hlasujeme, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána Tomáša Majdana, Slobody 442/104, žiadosť o právo prechodu. Táto žiadosť od pána Tomáša Majdana bola na uzatvorenie zmluvy o právo prechodu z cestnej komunikácie, respektíve vstup do plánovej výstavby samostatnej dvojgaráže. Takže je to niečo podobné, len ináč je to sformulované ako predchádzajúca žiadosť, taktiež k príprave a budúcej realizácie novostavby garáže chce si vysporiadať aj viazd, tak aby mohlo byť vydané stavebné povolenie. Takže k tejto žiadosti, nech sa páči, pán predseda. Takže tak ako v predchádzajúcom prípade je to zámer. Rozdiel je v tom, že je to len jeden viac, nie dva. Áno. Dobre. Pani predsednička komisie. Za účelom vlastne zriadenia tohto viazdu sme určili dôvod hodný osobitného zreteľa. Dobre. Takže obidve vecné príslušné komisie odporúčali prijať takéto uznesenie, samozrejme aj rokovanie mestskej rady. Neboli žiadne pozmeňujúce návrhy. Nechám teda na vás, nech sa páči, otváram priestor, či už teda otázky pre, alebo pripomienky
čo sa týka samotného žiadateľa alebo navrhovaných uznesení. Sú nejaké dotazy, pripomienky? Nie sú. Nechám teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Tomáša Majdana, tak ako vidíme v texte, poprosia, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k druhému hlasovaniu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer, tak ako je uvedené v texte uznesenia, poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalej máme žiadosť pani Magdalény Černákovej, Tehelná, žiadosť o dlhodobé užívanie pozemku. Táto žiadosť bola tiež prerokovaná na vecne príslušných komisiách. Komisie odporúčili aj rokovaniu mestskej rady, aj dnešnému zastupiteľstvu prijať tieto uznesenia, tak ako uvedené v texte. Nech sa páči, pán predseda. Keďže sa jedná už o opakovanú žiadosť, v podstate s tou podmienkou, že žiadateľka mala vysporiadané všetky záväzky voči mestu, komisia odporúčila, aby mesto, aby bola uzavretá nájomná zmluva s podmienkou, že to bude na dobu neurčitú a s podmienkou vypovedania zmluvy pri nesplnení si všetkých zákonných povinností. Dobre, ďakujem pekne. To znamená, že stavebne je to možné riešiť. Opýtam sa ešte pani predsedničky Komisie financií a správy majetku. Výšku nájomného sme vlastne stanovili v zmysle zásad hospodárenia s majetkom mesta. Ďakujem pekne. Takže toto je výstup pre rokovanie dnešného zastupiteľstva, odporúčené samozrejme aj rokovaním mestskej rady. Cez to všetko otváram k tomuto bodu rozpravu, respektíve k žiadosti alebo návrhu uznesenia. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nie, končím rozpravu k tejto žiadosti. Nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Magdalény Černákovej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade ustanovením paragrafu 9 a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod, respektíve žiadosť pani Martiny Ederárie, Partizánska 14, žiadosť o povolenie umiestnenia občiansku prípojku, prestujúci rodinný dom a tak ďalej, ako je uvedené v samotnej žiadosti, ktorá je prílohou k tomuto materiálu. A poprosil by som aj teda predsedovskú príslušnú komisii s odporúčaním pre dnešné rokovanie. Nech sa páči. Uvedená žiadosť bola na základe obliadky odporúčaná, aby sa tejto žiadosti vyhovelo, nakoľko to nie je v rozpore s územným plánom. Jedná sa o napojenie elektrické prípojky. Už na existujúcu, rozumiem. Dobre, ďakujem pekne. Takže stavebného hľadiska je to v poriadku, respektíve z pohľadu komisie výstavby. Nech sa páči, pani predsedníčka. My sme odporúčili, že žiadateľkov uzatvorí zmluvu o budúcej zmluve vlastne o zriadení vecného bremena, kde bude presne špecifikovaná dĺžka podľa riadnej projektovej dokumentácie. Dobre. Nech sa páči. K tejto žiadosti, respektíve k navrhovaným uzneseniam, sú nejaké dotazy, pripomienky. Pokiaľ nie sú, nechám hlasovať. Návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Martiny Hederváriovej, tak ako ju vidíme v texte. Poprosím, hlasujem o návrh na toto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 v obecnom zriadení z neskôrších predpisov pre účely stavebného kraja uzavrieť s Martinom Hederváriovou zmluvu o budúcej zmluve, tak ako je uvedené v texte. Nech sa páči, poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dobre, skončili sme 13. žiadosťou,
Pokračujeme v bode 3, a to je posledná žiadosť. Je to žiadosť športového klubu Žarnovica Bystrická 1595. Žiadosť o vydanie súhlasu na dopravné napojenie stavby prestavba strediska paralympijskej prípravy na, a prístavby tenisovej haly. Nech sa páči k tejto žiadosti. Pán predseda. No, jedná sa o žiadosť, ktorá bola prerokovaná v komisie. Je to napojenie prostredníctvom novovybudovanej komunikácie podľa priloženej dokumentácie s tým, že treba upozorniť, že sa jedná len o súhlasné stanovisko výlučne pre účely územného konania. Dobre, ďakujem pekne. Takže jednoznačne sa jedná len teda, aby žiadateľ mohol byť úspešným správnom konaní, čo týka územného rozhodnutia, či je možné umiestniť takúto stavbu, to znamená, konkrétne sa nejedná už o proces výstavby. Ďakujem pekne. Predpokladám, že toto ešte nebolo predmetom, alebo bolo to predmetom komisie financie správy majetku. Nech sa páči, pani predsednička. My sme sa v podstate stotožnili s tým stanoviskom komisie výstavby investícia životného prostredia, avšak odporúčam jej napriek tomu, že ide len o súhlasné stanovisko, aby sa potom do budúcna vlastne konalo rokovanie medzi zmluvným vzťahom, čo sa týka mesta športového klubu, ako by to potom v budúcnosti, ak by teda sa k tomu pristúpilo, bolo financované a spolufinancované, aký by bol termín a spôsob realizácie. Ďakujem pekne, to je úplne, samozrejme uvidíme, ako to bude na slove, pretože tam je strašne dôležité, keď oni chcú vystupovať ako stavebníci, aby bolo relevantné, kto bude stavebník tej prístupovej komunikácii. Takže áno, to myslím si, že je úplne v poriadku, ale navrhované uznesenia sa týkajú len samotného súhlasu pre územné konanie a tam je priestor po prijatí týchto uznesení na to, aby a koniec koncov v stavebnom konaní správny orgán toto bude tak či tak od nás vyžadovať, respektíve od stavebníka. Dobre. Cez to všetko, kolegyne, kolegovia, pýtam sa na váš názor, respektíve otváram rozprávu k žiadosti športového klubu, či už samotnej žiadosti, alebo navrhovaným uzneseniam, ako riešiť túto ich požiadavku. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú pripomienky, nechám teda hlasovať o uznesení, ktoré odporúčila aj Mestská rada v takomto znení, aby vám bolo predložené dnešné rokovanie, kde v prvom uznesení berie na vedomie Mestské zastupiteľstvo a druhom uznesení Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať súhlasné stanovisko na dopravné napojenie stavby prestavba strediska v Mestskom športovom areáli, tak ako je to uvedené. Poprosím vás, hlasujeme o prvom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme o druhom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať súhlasné stanovisko športového klubu, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme bodu číslo 4. Takže sme žiadosti ukončili. Najobsiahlejší bod, dúfam, že mám za sebou. A to je všeobecná záväzná nariadenie číslo 3/2015 udeľovanie ocenení mesta. Materiál predkladá vedúca kancelárie primátora, pani inžinierka Svobodová. Nech sa páči, pani vedúca. Takže dôvodom aktualizácie VZDNK o udeľovaní ocenení mesta je vlastne zmena v lehote predkladania návrhov, to bol jeden dôvod, ďalší spôsob odovzdávania ocenení výročnej ceny mesta a tretí zosúladenie s platnou legislatívou. V podstate v tom starom VZDNK bol presne stanovený dátum, dokedy sa majú predkladať návrhy, to bolo do 31.10. Ale keď ako napríklad aj teraz máme ocenenia, chceme dávať na Dni mesta Žarnovica, čo je v lete, takže už by to bolo nesúlad s VZDNkom, tak proste zmena je v tom, že dátum na predkladanie návrhov bude vždy daný po výzve, ktorá vyjde. Ďalší dôvod je, doteraz sme mali, vždy muselo to byť na mimoriadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva o odovzdávanie výročnej ceny mesta, a znovu vlastne prichádzame k tomu, že bolo to striktne stanovené, že len na mimoriadnom zasadnutí
proste žiadna iná akcia nebola možná, aby sme zase neboli v rozpore s VZN-kom. Takže v tom novom návrhu sa toto vypúšťa a v podstate je stanovený len ako spôsob, že to musí byť slávnostná nejaká udalosť, na ktorej to výročná, tá výročná cena mesta bude odovzdaná. Takže organizátor má vlastne väčšiu možnosť voľby, na akom významnom podujatí tá výročná cena vlastne daná bude. Takže toto sú vlastne tie hlavné dôvody, prečo to VZN-ko aktualizujeme. To by bolo asi tak. Ďakujem pekne, ja to ešte uprosím, asi pamätáte, že pred dovolenkovým obdobím ste schválili uznesenie, kde boli uznesením poverení a nie vy, ktorí by ste mali schvaľovať a odmeňovať výberom a vyhlásením týchto termínov, čože teda veľmi komplikované a úplne zbytočné, pretože nejedná sa o žiaden akt, ktorý upravuje zákon, a druhá tá zmena sa týka, ktorú priamo upravuje zákon, pretože zákon nehovorí už o mimoriadnych zastupiteľstvách. Zákon hovorí o riadnych zastupiteľstvách, to znamená, všetky zastupiteľstva, keď sú zvolané v súlade so zákonom, sú riadne zastupiteľstva. Takže preto toto aktualizujeme, takže už máte kompletnú informáciu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia, mať k tomuto návrhu na uznesenie pripomienky, pokiaľ nie, taktiež na rokovaní Mestskej rady bolo odporúčené dnes Mestskému zastupiteľstvu prijať všeobecné záväzné nariadenie, tak ako to máte pred sebou materiál v takom znení. Nech sa páči, hlasujeme návrh na toto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tak, prejdeme k ďalšiemu bodu a to je ďalší bod číslo 5. Je to všeobecné záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2011, prevádzkový poriadok, pohrebisk pôsobnosti mesta Žarnovica, zmena príloh číslo 1, tak ako máte uvedené, nech sa páči, tento materiál predkladá pán konateľ mestského podniku služieb. Pán doktor, máte slovo. Dôvodom na úpravu vlastne cenníka k VZN-ku je ten, aby sa sprehľadnil cenník a doplnili sa niektoré nové položky, ktoré sa vykonávali a neboli v cenníku. K zvýšeniu takisto dochádza z dôvodu navýšenia minimálnej mzdy v porovnaní, keď sa robil cenník starý z 268 eur, v tej dobe má minimálnej mzdy máme dneska 380 eur. A pri niektorých položkách sa ceny mierne zvyšujú a na najbližšie euro nahor a u niektorých dochádza zase k ich zníženiu. Nakoľko dochádza aj k zvýšeniu počtu obradov konaných vo sviatok a dňoch pracovného pokoja, tým aj k zvýšeniu mzdových nákladov boli v cenníku doplnené ceny za tieto obrady. Cenník takisto obsahuje dve položky, položku 4 a 8, ktoré podlieha vlastne schváleniu vyššieho územného celku Banská Bystrica. Sú to hlavne ceny za výkop hrobu a prechodné uloženie zomrelých v hladiacich zariadeniach. Takisto nám tam chýbala položka, čo vznikla u pozostalých, niektoré položky vôbec sme nemali prehlbené hroby, ako jedno hrob na uloženie dvoch rakiev na seba. Neviem, čo by som k tomu ešte dodal, nech sa páči. Dobre, ja musím povedať jednu vec, že pán konateľ, riaditeľ v jednej osobe neuviedol celkom správne túto zmenu, pretože tu už boli jednotlivé sádzby, ktoré boli v minulosti a pomerne nezmyselné, ako prenájom obradnej siene, a ten dotyčný, ktorý si túto službu objednal, ani nevedel, čo všetko v tom prenajme je. A jednoducho sa mu to fixne núkalo v nejakej sadzbe. Teraz síce tieto sadzby sú rozdelené, ale sú prehľadné. To znamená, že až nechce vystavovať kvetinové dary a presne si pozrie celý tento rozpis služieb, vtedy výber nemal. Vtedy mal komplet, táto služba mu bola poskytnutá, ja neviem, v sume také a také. Teraz keď si to vyberie, že čo z toho vlastne chce, že kvetinové dary si treba položiť sám, umiestni sám, alebo dokonca nebude chcieť,
ani, alebo bude chcieť vo vlastnej réžii, neviem, nebude chcieť prenosný katafal, ktorý sa tam účtoval bežne, tak jednoducho až, ja neviem, pozostali, alebo príbuzní, alebo priatelia, podľa toho, až to bol spoločenský nejak činný človek, ja neviem, športovec, alebo polovník, alebo rybár, že ho chcú tí bývalí kolegovia nejaký odniesť, tak jednoducho túto službu sa nebude musieť ani zaplatiť. Vtedy jednoducho túto službu nemal na výber, bola účtovaná automaticky v jednej sume, ktorá sa týkala organizovania pohrebu. Teraz má na výber, to znamená, že síce pán riaditeľ povedal, že niečo sa pohlo hore, niečo sa pohlo dole, ale zmysel tohto nového cenníka je o tom, aby ten občan, alebo respektíve ten, kto chce túto službu, aby si mohol presne objednať podľa jeho požiadaviek, predstav a eventuálne aj možnosť. Hej? To znamená, že veci, ktoré si chce zorganizovať vo vlastnej réžii, nech sa páči, má túto možnosť, nemusí to objednať u mestského podniku služieb, preto tu má presne a detailne rozpísané. Viete, ako prenájom obradnej siene v minulosti bola taká kategória, alebo respektíve taká položka, veď nikto ani nájomnú zmluvu s nikým nepodpísal, a preto sme to prenajímali, hej? Na základe čo? Čo všetko sme prenajímali? Komu sme to prenajímali? Pozostalému? Pozostalým? Teraz je to jednoznačne, je tam poskytnutá obradná sieň pre tých, ktorí si tú službu objednávajú. To znamená, že už je tam jasná terminológia a presne služby zadefinované. Pretože v minulosti sa stalo, že žiadateľ uhradil na mestskom podniku služieb a naraz bol konfrontovaný s tým, že niekto, kto kopal jamu, tak mu povedal, ale my nie sme z toho platení, takže zaplatíte ešte aj nám, hej? Lebo my vám to nevykopeme. No ako je toto možné? Nie je to možné a preto sa toto jasne zadefinovalo. Každému musí byť jasné z ľudí, ktorí si budú žiadať takýto obradu mestského podniku služieb, čo a za koľko, akú službu si objednáva a za koľko mu táto služba bude poskytnutá. A nie, že unblock nejaký celý balík a buď to chceš naľavo alebo napravo, nás to nezaujíma. To, čo zákon stanovuje, ako musia byť prevádzkované pohrebiska, aké odborné spôsobilé inštitúcie môžu niektoré úkony robiť, to je jasne stanovené, to nikto nespochybňuje. To znamená, že pohrebná služba môže nakladať s pozostatkami, že správca pohrebiska, akým spôsobom, ako sa môže nakladať s tými pozostatkami. To je jasne stanovené a toto je úplne prehľadne teraz v dispozícii každému, kto o takúto službu si požiada. To znamená, že žiadne výdavky naviac niekde, kde neboli zadefinované, nikde tu nie sú, všetky tu sú už zverejnené. To znamená, že sa nebude musieť dohadovať ani s kopáčom, ani s nikým, či ešte raňajkým donesie alebo nebude aj cigarety. Toto je tu jasne napísané a jasne zadefinované, na toto všetko dostane doklad a túto službu si môže samozrejme potom aj vyžadovať v patričnom rozsahu tak, ako si ju objednal. Takže toto je hlavný zmysel zmeny tohto všeobecne záväzného zariadenia, aby bolo jasné. Samozrejme, že niektoré ceny sa tam upravovali, pretože niektoré ceny, by som povedal, tam neboli ani dobre napočítané v minulosti, lebo boli v takých zaujímavých tých ponukových kategóriách, ako som povedal. Dobre, takže zhruba toto je hlavný zmysel tohto cenníka. A že sú tam zmeny vo sviatok a pracovné dni, to je úplne jasné, pretože v minulosti rovnako tí, ktorí mali cez dni pracovného pokoja, zabezpečiť takýto obrad, tak vlastne profitovali na cene, ktorá bola priemerná. A na túto cenu vlastne doplácali tí, ktorí to mali cez pracovné dni. Hej, takže teraz sa to len vyrovnalo a prepočítali sa presne stanovené náklady, lebo energie v sobotu nedeľu nie sú drahšie, len príplatky pre zamestnancov, pretože sa pracuje v dňoch pracovného pokoja a správca pohrebiska im musí tieto príplatky vyplatiť. Takže teraz sa to jasne zadefinovalo. A tie rozdiely, to znamená, že nebude doplácať občan, ktorý si službu objedná v týždni, na toho priemernou cenou, ktorý si túto službu objedná cez víkend. To znamená, preto je tam ten rozdiel, ale je to len v cene práce. Hej? Materiál, energie, nič sa nemení. Dobre? Ešte teda, keby bola nejaká pripomienka. Nech sa páči, cez to všetko
otváram k tomuto rozprávu. Tento materiál bol prerokovaný na rokovaní Mestskej rade. Mestská rada svojim uznesením odporúčila ho prijať v takomto znení. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozprávu. Máte priestor, kolegyne, kolegyne. Pokiaľ nie, ja si myslím, že dosť sa táto vec prediskutovala aj na rokovaní Mestskej rady. Členové Mestskej rady sú vlastne uzrejmení, prečo k tomuto došlo. Pokiaľ vy by ste ešte ostatní mali nejaký dotaz na základe komentára pána konateľa, respektíve potom môjho doplnenia tohto predkladaného materiálu. Pokiaľ nie, dúfam, že súhlasíte, že môžem ukončiť rozpravu k tomuto bodu, pokiaľ nie sú pripomienky, a nechať hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša v zmysle všeobecného záväzného nariadenia číslo 3 z roku 2011, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Hlasujeme, ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 6, to je výročná správa mesta Žarnovica za rok 2014. Tento materiál predkladá pani inžinierka Zahorcová, vedúca oddelenia ekonomického a vnútorného správy. Tento materiál sa jednoducho musí povinne predkladať pred teda tými subjektami a schvaľovať, ktoré robia tzv. Konsolidovanú uzávierku a teda musia predkladať kompletnú výročnú správu. Sú to údaje, ktoré sú v tejto podobe, ako stanovuje legislatíva, ale vám už veľmi dobre známe pri schvaľovaní záverečného účtu a tak ďalej. To znamená, s ničím iným, len sa s touto podobou novou oboznámite dnes pri prerokovaní, alebo respektíve, keď ste čítali materiál. Pani inžinierka Zahorcová, máte slovo. Ďakujem. Výročná správa za rok 2014 je spracovaná tak, že sú v nej uvedené údaje z riadnej účtovnej závierky k 31.12.2014 a z konsolidovanej účtovnej závierky, čo nám umožňuje zákon 431 z roku 2002 o účtovníctve. Obidve účtovné závierky boli overené auditorom, ktorý skonštatoval, že sú v súlade s platnou legislatívou o účtovníctve. Výročná správa bola predložená na komisii financií, ktorá ho odporúčila predložiť mestskému zastupiteľstvu. V správe sú uvedené identifikačné údaje mesta, organizačná štruktúra mestského úradu, identifikácia predstaviteľov mesta, poslanie a vízia mesta, územná charakteristika mesta, história, geografické údaje, demografické údaje mesta. Ďalej práve sú je uvedený rozvoj mesta v roku 2014 v oblasti výstavby, infraštruktúry, ochrany životného prostredia, školstva, športu, kultúry a sociálnych služieb. V ďalšej časti sú uvedené údaje výsledku rozpočtového hospodárenia mesta, ktoré už boli predložené v záverečnom účte a ktorý mestské zastupiteľstvo schvaľovalo v apríli tohoto roka. Pripomeniem iba to, že mesto hospodarilo s výsledkom, kladným výsledkom v čiastke 114 654,71 €. Tieto finančné prostriedky mestské zastupiteľstvo rozdelilo do finančných fondov. V časti riadnej účtovnej závierke uvádzame výsledky z finančných výkazov účtovného hospodárenia. Majetok mesta v roku 2014 bol vo výške 16 905 000 €. Najväčší podiel na majetku má dlhodobý hmotný majetok, a to vo výške 11 594 000 €. Dlhodobý finančný majetok tvoril čiastku 2 758 000 €, čo bol vlastne podiel na majetkový podiel v mestskom podniku služieb a cenné papiere Slovenskom vodohospodárskom podniku. Oproti roku 2013 došlo k navýšeniu majetku o čiastku
približne 1,255 tisíc eur, a to bolo spôsobené hlavne tým, že mesto zakúpilo nový nájomný dom. Krátkodobé pohľadávky v sumáre oproti roku 2013 klesli o 74 tisíc eur a k 31.12. boli v čiastke 124 tisíc eur. Dlhodobé záväzky tvorili záväzky voči štátnemu fondu rozvoja bývania, a pretože mesto čerpá dva úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania, to z roku 2009 a z roku 2014. Krátkodobé záväzky oproti roku 2013 stúpli o 54 tisíc eur. Účtovné hospodárenie mesta bolo v čiastke minus 44 694,41 eur. V roku 2013 to bolo minus 91 256,08 eur. To znamená, že mesto vylepšilo účtovné hospodárenie o približne 46 tisíc eur. Dlh mesta tvorí jeden úver, a to úver na kultúrny dom. A k 31.12. bola výška tohto úveru vo výške 417 850,37 eur. Tento úver sa spláca z nájmu nájomníkov. V časti konsolidovanej účtovnej závierky uvádzame výsledky z finančných výkazov konsolidovaného celku, ktorý tvorí mesto, rozpočtové organizácie a mestský podnik služieb Žarnovica. Pri konsolidovanej závierke bola použitá metóda úplnej konsolidácie. Boli eliminované všetky vzájomné vzťahy medzi uvedenými organizáciami. Hodnota konsolidovaného majetku oproti roku 2013 sa zvýšila o 7,55%. Najvýznamnejší prírastok bol na stavbách, a to kúpou vlastne nájomného domu, a najvýznamnejší úbytok bol na pozemkoch, a to predali sa pozemky v hodnote približne 40 tisíc eur. Krátkodobé pohľadávky sa znížili o 75 tisíc eur, krátkodobé záväzky sa zvýšili o 73 tisíc eur. Dlhodobé záväzky sa zvýšili o 716 tisíc, ale toto bolo spôsobené vlastne tým, že mesto čerpalo úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, ktorý bol až vo výške 860 tisíc eur. Takisto v roku, oproti roku 2013 sa znížila strata hospodárskeho výsledku o 74 tisíc eur. Úver vykazuje mesto za konsolidovaný celok, iba ten na kultúrny dom, a to v tej výške 417 850,37 eur. To asi všetko, ak má niekto nejaké otázky. Dobre, takže všetko? Dobre, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, nechávam teda priestor pre vás. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Nech sa páči, pán poslanec Zubert. Ja by som sa na nejaké dve tabulky chcel opýtať z toho materiálu. To je strana 10 zo 41, počet obyvateľov v roku 2010 a 11. Nech sa páči, ešte teda. Z tej tabulky vyplýva, že náraz počtu obyvateľov v Žarnovice bolo o 141 osôb. A na druhej strane vlastne ďalšia tabulka to dementuje, a tam je prírastok dvaja ľudia za ten rok. Tabulka číslo 1 zo strany 10. 10, tam o počte obyvateľov rok 2010-2011. Na... To sú údaje zo štatistického úradu prevzaté, a potom tabulka na druhej strane, a tam je nárast o
dvoch ľudí, vlastne čo je teda pravdivé? Pardon. Až môžem, pani vedúca, chcete odpovedať? Neviem. No nech sa... To sú prevzaté údaje zo štatistického úradu. Ak som sa náhodou pomýlila v nejakom čísle, tak sa omlúvam, ale sú to údaje prebraté zo štatistického úradu. 141 ľudí tam behala, to je 2% počtu obyvateľov Žarnovice. Nie, takto. Je tam rok 2009, alebo ktorý si zapýtal? 10 a 11. Tam je nárazu 40. Áno. V roku 2010 došlo sčítanie obyvateľov, kde sa upresnili údaje. To znamená, že tie matričné údaje, ktoré sú v predchádzajúcej tabuľke, oni presne nekorešpondujú s tým, pretože sčítaním obyvateľov sa vždy upresňuje počet obyvateľov a tak naďalej to vedie aj štatistický úrad, aj matričný úrad, tak ako boli sčítaní obyvateľe. Lebo sčítanie obyvateľov alebo štatistický úrad používa trošku iné metódy, ako sú stanovené zákonom, pretože matričný úrad jednoznačne len tých, ktorí sú evidovaní, ktorí sú odhlásení a prihlásení. Štatistický úrad pracuje metódou štatistickou, to znamená, že vypočítava aj pre podielníkov na podielové dane presnejšie čísla, ktorí tu žijú. Poviem príklad, zhruba v Žarnovici sa nám pohybuje niekde okolo 300 ľudí, ktorých nemáme prihlásených, to znamená, že to matričné číslo by sa zhruba s týmto číslom malo niekde stretnúť od tých, ktorí nie sú prihlásení. Žiaden zákon neukladá týmto ľuďom sa prihlásiť na trvalý pobyt. To je problém Bratislavy, to je problém prímestských častí Bratislavy. Jednoducho vieme, že zákon o trvalom pobyte je trošku neviem, možno, že aj kolegyňa Richterová tiež robí na obecnom úrade. A oni... Tak, presne. Máte žiadny problém, len ten rok zrazu náraz. Áno, to sú roky sčítania obyvateľov. Presne tak. Takže vždy tie sčítania obyvateľov presnejšie stanovia ten počet a od neho sa znovu zase pokračuje ďalej, lebo no, treba povedať, že tento zákon sa obchádza. Pokiaľ máme obyvateľa, ktorý býva v nájme a je trvalým bydliskom tam, kde sú menšie poplatky, či už za likvidáciu komunálneho odpadu, ja neviem čo, držbu psov a tak ďalej, tak sa drží ďalej prihlásený tam a úplne evidentne toto, dá sa povedať, využijú, pritom neporušia žiaden zákon. A my to nemáme ako riešiť. Preto sa nám stáva, že potom sa stretávame s takýmito ťažšie vysvetliteľnými situáciami, kde jedna tabuľka hovorí o jednom počte a druhá hovorí o druhom. Čo je pre mesta a obce, čo je potešiteľné, tak treba povedať, že záväzne pre ministerstvo financií sú údaje štatistického úradu, ktoré sa týkajú tvorby a platby podielových daní, teda respektíve daní z príjmu fyzických osôb. Akceptuje ministerstvo financií, lebo vedia, že tie mesta a obce majú skutočne výdavky aj s tými čiernymi obyvateľmi, respektíve neprihlásenými, takže akceptujú údaje štatistického úradu, ktorí majú iný mechanizmus na výpočet počtu obyvateľov. Pani vedúca, vy ste ešte chcela niečo k tomuto? Som iba to chcela povedať, ale už si tým predbehol, že... Toto je väčší problém, to aj ZMOS kritizoval už niekoľko rokov spätne zákon o trvalom pobyte, respektíve o pobyte, ako ho vyriešiť, no nedopracoval sa k ničomu a ani jeden rezort doteraz neprišiel s nejakou novelou, ktorá by toto vedela určitým spôsobom posunúť, lebo zase tí vlastníci tých nehnuteľností, ktorí umožňujú takéto bývanie, tak tam už zase by to boli tam návrhy, ktoré hovorili, že určuje im povinnosť, hej, ale to je zase už obmedzovanie vlastníckých práv. Tam sa už narazil nejaký problém v ústave, takže zase to ostalo v tejto, tak toto riešiš to. Dobre, nech sa páči, sme v rozprave. Pokiaľ nie sú žiadne iné dotazy, nech sa páči, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako máte predložené materiály, kde teda mestské zastupiteľstvo berie na vedomie výročnú správu mesta za rok 2014. Poprosím, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde berie na vedomie zastupiteľstvo. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Taktiež podobný materiál, čo nám zase ukladá legislatíva, je predmetom rokovania bodu číslo 7. Je to hodnotenie programového rozpočtu mesta Žarnovica za prvý pôrok. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca.
oddelenia ekonomického a vnútornej správy, pani Jožka Záhorcová. Nech sa páči. Ďakujem. Povinnosť hodnotenia programového rozpočtu k 30.6. nám vyplýva zo zákona 583 z roku 2004 a jeho doplnenia potom zákonom 324 z roku 2007. Hodnotenie programového rozpočtu bolo predložené komisii financií, ktorá ho odporúčila predložiť mestskému zastupiteľstvu. V hodnotení je vykázané finančné hospodárenie mesta a takisto sú vyhodnotené všetky ukazovatele jednotlivých podprogramov. Uviedla by som z toho iba, že mesto k 30.6. plnilo bežné príjmy na 56,26%, kapitálové príjmy na 92,71%, čerpanie bežných výdavkov bolo na 43,73%, kapitálových výdavkov na 38,95%, príjmové finančné operácie boli plnené na 45,31% a výdavkové finančné operácie na 49,72%, čo vlastne bolo spôsobené tým, že úvery zo štátneho fondu rozvoja bývania sú splácané z príjmových alebo z bežných príjmov, ktoré platia nájomcovia vo svojom nájomnom. Dlh mesta sa v priebehu pol roka znížil o 24 740 eur. Uhradili sme všetky splátky úverov aj úverov zo štátneho fondu rozvoja bývania. To by bolo asi všetko k tomu. Ďakujem pekne. V podstate je to priebežné plnenie rozpočtu, ktorý sme mali schválený. Tento materiál bol predložený aj vecne príslušnej komisii. Nech sa páči, pani predsednička, mali ste nejaké výhrady, odporúčenie? Nemali sme výhrady, odporúčili sme si na vedomie. Ďakujem pekne. Ja chcem len poznamenať, že tento rok vývoj príjmov je štandardný, to znamená, že aj v príjmovej, aj výdavkovej časti nediejú sa žiadne závažné výkyvy, to znamená, že my by sme mali aj v príjmovej a výdavkovej časti respektíve nemali by sme v druhom pol roku mať žiadne problémy, všetky naplánované výdavky by sme vieme pokryť a zabezpečiť tak, ako je aj v tomto čerpaní zdokumentované. Čo sa týka samotného príjmu, tam, čo je najdôležitejšie, alebo respektíve daň, ktorú my nevieme ovplyvniť na úrovni miestnej, teda miestnej samosprávy, to sú tzv. Dane podielové a tie sa vyvíjajú dobre. Je tam mierny prebytok, ale skutočne je to rádové niekde na úrovni percenta, ale vždy je to lepšie, ako keď nám 10% chýbalo niekedy v roku 2008 a nevedeli sme, čo budeme robiť, pretože to predstavuje niekde úroveň 140 000 eur a to sú už veľmi zaujímavé údaje alebo čísla, bez ktorých si samospráva veľmi ťažko vie zabezpečiť tie povinnosti, ktoré nám zákon ukladá. Dobre, kolegyni, kolegovia, k tomuto materiálu otváram rozprávu. Nech sa páči, pokiaľ máte nejaký dotaz, pripomienku. Ďakujem pekne, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o materiále, ktorý máte predložený, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotenie programového rozpočtu mesta Žarnovica za prvý pol rok roku 2015. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na toto uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod číslo 8, je to správa o výsledkoch následnej finančnej kontrolórky mesta. Tento materiál predkladá pani Hirka Eva Balková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči.
Takže na základe plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok 2015 bola ukončená kontrola dodržiavania a uplatňovania zákona na o miestnych daniach a poplatkoch a súvisiacej organizačnej smernice. Z tejto následnej finančnej kontroly bola vypracovaná správa, ktoré boli zistené následovné skutočnosti. Po väčšine vydaných platobných výmerov a rozhodnutí vydaných o vyrúbení poplatku za komunálny odpad kontrolovaných cieľových skupín nebol dodržaný paragraf 9 zákona 502 o finančnej kontrole pri výkone predbežnej finančnej kontroly. Tento nedostatok však bol odstránený už v priebehu roka 2015 skôr ako bola započatá táto kontrola, pretože bola zmenená organizačná smernica mesta o výkone predbežnej finančnej kontroly. Ďalšie nedostatky sa stiahovali na cieľové skupiny. Pri vyrúbovaní poplatku pri narodených deťoch, pri vzniku trvalého pobytu narodeným dieťaťa, boli zistené následovné skutočnosti. Čo sa týka ohlasovacej povinnosti, ktorú majú poplatníci, táto nie je poplatníkmi dodržiavaná a preto úrad vydával rozhodnutia a platobné výmery v kontrolovanom období z úradnej moci, čím teda naplňal literu zákona aj napriek skutočnosti, že tie ohlasovacie povinnosti neboli plnené. V niektorých prípadoch boli pri vyrúbovaní poplatku u narodených detí zistené nedostatky pri zaokrúhľovaní poplatku, čo bolo spôsobené vlastne nedostatkami v aplikačnom vybavení KORIN. Táto skutočnosť sa riešila už v priebehu výkonu kontroly. Tieto rozdiely sum boli u väčšiny poplatkov, ktorých sa týkal tento nedoplatok, rádové 0,01%. Teda 0,1 eura a teda boli to veľmi nízke sumy. Ďalej pri vyrúbovaní poplatku narodených detí bolo v jednom prípade zistené porušenie rezono a to tým, že bola určená vyššia sadzba na vyrúbenie poplatku, ako mala byť v tomto prípade. Ďalej v kontrolnej vzorke, konkrétne v roku 2010, bolo zistené v troch prípadoch nevyrúbenie poplatku, čím bol porušený zákon o miestnych daniach a poplatku. Ďalej cieľovou skupinou kontroly boli občania, ktorým vznikol v priebehu kontrolovaného obdobia poplatku a povinnosť na vznikom trvalého pobytu. Kontrolou bolo zistená rovnaká skutočnosť ako u narodených detí, a to v probléme so zaokrúhľovaním poplatku. V kontrolovanej vzorke bolo v dvoch prípadoch zistené nevyrúbenie poplatku, a to v roku 2014. V jednom prípade bolo zistené rovnako vyrúbenie poplatku o vyššou sadzbou ako pri predpisu VZN. V piatich prípadoch bolo zistené, že bol poplatok odpustený a je napriek skutočnosti, že neboli predložené všetky podklady potrebné na odpustenie poplatkovej povinnosti. A ďalej bolo zistené, že VZN obsahuje ustanovenie súvisiace s odpusteným poplatkom, ktoré je nepresné a nie je v súlade so zákonom, čiže toto ustanovenie bude nutné meniť. Podobné napriek tomu, že kontrolované obdobie bolo 2010 až 2014, bolo v správe upozornené aj na skutočnosť, že aj v roku 2015 podobné ustanovenie VZN o odpustení poplatkovej povinnosti teda existuje. Čo sa týka tých finančných dôsledkov mestu, nevznikla škoda tým, že
v súlade so zákonom o správe a daní na poplatkov je, sú všetky tieto nedoplatky ešte možné vyrúbiť a pokiaľ je mi známe z opatrení a plnenia opatrení už tak aj nastalo vo väčšine prípadov. Ďalšou teda kontrola bola ukončená s prerokovaním správy a bolo prijatých na základe kontroly 6 opatrení na nápravu nedostatkov, z ktorých 3 opatrenia majú trvalý terminovaný charakter a 3 opatrenia majú trvalý charakter. Ďalšou kontrolou, ktorá bola ukončená v predchádzajúcom období, bola kontrola na základe plánu kontrolnej činnosti na druhý pol rok 2015. Bola to kontrola dodržiavania zákona o cestovných náhradách a organizačnej smernice mesta OS 11 v podmienkach mesta Žarnovica a kontrolovaným obdobím bolo obdobie roku 2014. Následnou finančnou kontrolou bolo zistených niekoľko formálnych nedostatkov, a to nie je správne vyplňanie cestovných príkazov, teda všetkých údajov zamestnancami, ale ďalej boli zistené nedostatky pri vyplňaní formuláru kontrolného listu v predbežnej finančnej kontroly. A ďalej bolo zistené, že organizačná smernica 11 určovala formulár cestovného príkazu, ktorý bol využívaný v kontrolovanom období, ale následne boli využívané aj niekoľko ďalších teda cestovných príkazov týchto formulárov. Ďalším nedostatkom, ktorý teda nemal formálny charakter, ale bolo to porušenie vykonávacieho predpisu zákona o cestovných náhradách a je teda opatrenia Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny o sumách stravného. V tomto prípade bol tento nedostatok už aj odstránený po prijatých opatreniach a išlo o doplatenie sumy stravného zamestnancovi, ktorému bola určená nižšia sadzba z závislosti na časovom pásme pre stravné. Táto následná finančná kontrola bola ukončená správou, na základe ktorej boli prijaté 3 opatrenia a dve z nich majú terminovaný charakter a jednotrvalý charakter. Tieto opatrenia vzhľadom na neznačný následok tejto kontroly majú skôr preventívny charakter prijatých opatrení. Toľko všetko. Ďakujem pekne pani inžinierke. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Možno, že treba dodať, ale bolo to, respektive zaznelo to, že skutočne sa jednalo o napríklad, hej, o modifikáciu toho programu, ktorý neumožňoval, ale jednoducho boli tieto veci zistené, takže sa to konalo veci a potom samozrejme, že tie čiastky, o ktoré sa jednalo, tak neboli takého charakteru, že by boli skutočne veľmi vážne, ale tie veci treba vnímať, pretože mohlo by sa stať do budúcna, že znovu sa nám to objaví, respektíve tak či tak, pokiaľ je to neoprávnený výdavok alebo neoprávnený príjem, či už vo forme 1 eura, tak musíme dodržiavať platnú legislatívu. A je to tak, ako pani inžinierka konštatoval. Nech sa páči. K tomuto bodu pani prednostka. Pani inžinierka Šaliho, pani vedúca, nech sa páči. Ja by som len chcela doplniť k tej oznamovacej povinnosti, že naozaj vlastne zákon o miestnych daniach a miestnom poplatku, ktorý upravuje vlastne vyrubovanie poplatku za komunálny odpad, dáva vlastne ako povinnosť všetkým poplatníkom do 30 dní oznámiť správcovi poplatku jednak vznik poplatkovej povinnosti a prípadné zmeny, ktoré vlastne majú vplyv na vyrúbenie poplatku a tiež zánik poplatkovej povinnosti. V prípade, že si to teda ten poplatník nesplní, tak využívame tie údaje, ktoré my vlastne v evidencii máme na evidencii obyvateľstva, či sa to týka vlastne narodených detí alebo prisťahovaných občanov, takže vlastne z úradnej moci potom využívame tieto evidencie. To, že vlastne môžeme aj v prípade takýchto zistení ešte konať, tak to nám upravuje zákon procesný o správe daní a poplatkov, daňový poriadok, vlastne v paragrafe 69, ktorý vlastne
nám upravuje to, že vlastne poplatok, alebo teda daň, alebo rozdiel dane nemôžeme vyrúbiť, ak uplynulo viac ako 5 rokov od konca roka, ktorom vznikla povinnosť podať daňové priznanie, alebo teda ohlas oznámenie v prípade poplatku. Čiže my vlastne môžeme spätne 5 rokov ešte pri takýchto zisteniach vlastne poplatok dorúbiť v zmysle legislatívy. Čiže môžeme konať len to. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, sme v tomto bode. Pokiaľ nemáte nikto nejaký dotaz, pripomienku, ďakujem pekne. Nechám teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta o výsledkoch a následných finančných kontrol, tak ako je uvedené v bode 1 a bode 2. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Berieme na vedomie. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Pristúpili sme k bodu číslo 9. Je to bod číslo 9, prerokovanie platu primátora. Tento materiál predkladá pani prednostka, pani Jirka Žadoňová. Nech sa páči. Ďakujem. Táto povinnosť prerokovať plat primátora každoročne, každý rok raz, vyplýva z platnej legislatívy, teda zo zákona 253 z roku 94. A preto teda si dovolíme predložiť vám vzorec, ktorý ste schválili na ustanovujúcom zastupiteľstve, kedy bolo odsúhlasené uznesením, že plat primátora pozostáva z takého vzorca, je to vlastne 3,4 násobok priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve a tento výsledok je zvýšený o 65,5%. Takže to je všetko. Nič sa nezmenilo tak, ako to bolo schválené v decembri 2014, tak je to aj teraz. Dobre. Áno, túto povinnosť priniesla novela zákona a tak teda je zaradená táto otázka aj do dnešného rokovania, alebo respektíve do jedného bodu dnešného rokovania. Nech sa páči, tento materiál bol predmetom rokovania, bol odporúčený ten materiál predložený tak, ako respektíve neboli pripomienky k tomu materiálu. Nech sa páči, cez to všetko je tu návrh na uznesenie. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Pokiaľ nie je, ja ešte len dodám, že ten plát je pred zdanením, treba povedať. Ale pretože skutočne si niekto myslí, že to je tak, ako to je tam napísané, nie je to tak. Dobre. Ďakujem pekne. Pokiaľ nie sú dotazy ani pripomienky k tomuto návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Informácia o udelení výročnej ceny mesta, to je bod rôzne, sme v bode číslo 10. Do tohto bodu 10 sú zaradené body rôzne a toto je pripravená informácia, ktorú má pre vás v bode rôzne pani Jirka Žadoňová. Nech sa páči, máte to aj v materiáloch predložené, takže oficiálne do bodu rôzne písomne prihlásená pani prednostka. Nech sa páči. Na základe uznesenia mestského zastupiteľstva číslo 127 z roku 2015 bola mestská rada poverená rozhodnúť o udelení výročnej ceny mesta za rok 2015. Nominácie boli 4, dve nominácie boli v kategórii jednotlivcov, dve nominácie v kategórii organizácií. A ako vidíte na prezentácii, tak členovia mestskej rady rozhodli, že v kategórii jednotlivcov bude udelená výročná cena mesta magisterke Ingrid Káčerovej a v kategórii organizácií bude výročná cena mesta za rok 2015 udelená Združeniu mladých Stredisko-Žarnovica Laura. Súčasťou tejto ceny je aj finančná odmena, takže mestská rada včera rozhodla, že
pani Ingrid Kačerovej bude poskytnutá odmena vo výške 500 eur a Lavre vo výške 800 eur. Nominovaní boli ďalej aj pani Mária Kopčáková a miestny odbor Matice Slovenskej. Vidíte, za čo všetko to bolo. Aj jeden, aj druhý tento nominovaný by si určite tú výročnú cenu tiež zaslúžili. Žiaľ, môže sa udeliť iba jedna. Takže možno niekedy na budúce. Dobre. Ďakujem. Dobre, ďakujem pekne. Ja k tomu chcem len na doplnenie, preto sa aj dnes upravovalo všeobecné záväzné nariadenie, pretože táto kompetencia bola prenesená na mestskú radu. Mestská rada jednoducho, aby o týchto veciach tieto veci vyhodnotila, aby sme to v termíne mohli pripraviť, pretože chceme to odovzdávať v rámci programu Dní mesta. A skutočne mimoriadne zastupiteľstva už neexistujú, takže pri výročnej cene alebo pri takomto významnejšom podujatí, aby sa toto mohlo zorganizovať. Takže z mojej strany len toľko, čo sa týka, ja môžem len súhlasiť aj v prípade môjho rozhodovania, ako sa postaviť k tomuto, ako vám predniesť ten návrh, tak skutočne ja odporúčam taktiež ten návrh z rokovania mestskej rady, pretože by si zaslúžili všetci nominovaní za tú svoju prácu, ale myslím si, že tá mestská rada rozhodla, kto si to asi viacej zaslúži, alebo možno, že príde nárad na budúci rok pre ocenenie týchto nominovaných v tomto roku. Takže ja môžem tiež povedať, je tam uvedené, za čo bola navrhnutá pani magistra Ingrid Káčerová a aj občianske združenie. Z mojej strany vlastne všetko k tomuto návrhu, neviem, či chcete sa ešte opýtať, respektive k tomuto materiálu, k tej informácii, pani prednostky, niečo bližšie, o ktorom... Ja by som povedal, že možno, že treba pre verejnosť minimálne, pretože vedomosť my máme, ako boli, za čo boli navrhnutí, takže ja by som poprosil možno pani inžinierku, aby aj verejnosť vedela, za čo boli navrhnutí a budú teda aj ocenení. Nominácie boli rozsiahle, ale z tých rozsiahlých nominácií som si dovolila taký jeden odstavček, takže pani Ingrid Káčerová už od raného detstva je aktívna v kultúrnom a spoločenskom dianí v meste, či už ako účinkujúca, alebo ako autorka viacerých hudobných a iných kultúrnych produkcií. Je dlhoročnou aktívnou členkou Zboru pre občianske záležitosti, je úspešnou režisérkou detského divadelného súboru Majáčik a najmä súčasného divadla pri pekárni. Takmer na všetkých doterajších speváckých a tanečných súťažiach v meste, na benefičných akciách a podobne zabezpečovala klavírny doprovod s divadlom pri pekárni a podobne aj s Majáčikom utržili alebo dosiahli viaceré úspechy na rôznych prehliadkach divadelných, takže to je jedna vec. A čo sa týka Združenia mladých Lavra, funguje toto združenie v pastoračnom centre pri Farskom úrade od roku 2010. Sú jedným z najaktívnejších subjektov, ktoré pôsobia na území mesta. Do povedomia verejnosti sa dostali najmä svojimi úžasnými detskými letnými tábormi. Detského tábora v roku 2015 sa zúčastnilo už viac ako 200 detí. Sú aktívni pri organizovaní farského besu, živého Betlehemu, Dní mesta, hodového behu, akcie Vypni telku, zapni seba, ako aj mnohých ďalších akcií, bez ktorých si život v meste už nemôžem predstaviť. Takže to je stručne o Lavre. Ďakujem pekne. Myslím si, že k tomu nie je potrebný už žiaden komentár. Cez to všetko, pokiaľ by ste sa chceli ešte opýtať k tým údajom, ktoré tu boli prednesené, za čo všetko, nám možno pre vašu informáciu, aby ste si vedeli možno viacej ozrejmiť alebo sa stotočniť s tými návrhmi, neviem, cez to všetko, nech sa páči, ak máte dotaz na pani inžinierku Žadoňovú, alebo skutočne je to nejaký výťah. No, pokiaľ nie, ja by som prešiel k ďalšej časti, bodu rôzne, a v tomto bode rôzne je ešte jeden materiál, ktorý predkladá takisto pani prednostka Nínka Žadoňová, a je to materiál o možnosti zapojiť sa do projektu DECOM. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ja o tomto by som asi veľa nerozprávala,
pretože v materiáloch, ktoré vám boli doručené, sme uviedli vlastne linky na stránky, na ktorých sa o projekte DECOM postupne rozpráva. Sú na tých stránkach uvedené všetky výhody, ktoré tento projekt prináša. Nepochybne je to veľmi dobrá myšlienka zapojiť sa do projektu DECOM, pretože prináša so sebou poskytovanie elektronických služieb obyvateľom, klientom mestského úradu. Avšak má tento projekt aj viacero nevýhod, možno tým, že je to ako prvý projekt v takej rozsiahlejšej forme. A za to sme si do materiálu, ktorý máte k dispozícii, dovolili uviesť aj nevýhody tohto projektu, tak ako ho vidíme na mestskom úrade. A teraz rozhodnutie je v podstate na vás. Komisie, ktoré sa tým zaoberali, teda Komisia financií a správy majetku, z finančných dôvodov iste neodporúčila. Tak neviem. A mestská rada tiež. Áno. Ja ešte doplním, že tzv. DECOM je už informácia o tom, že je teda aj DECOM 1 a DECOM 2. To znamená, ale nikto nevie, že či teda alebo v tom DECOM 2 sú už vychytané nejaké tie nedostatky, ktoré tu sú kritizované, alebo u tých, u ktorých boli aplikované. Ale treba povedať, že aj okolité mesta, tak veľké ako my, jednoducho nezapojí sa do toho projektu, pretože skutočne je tam viacej tých negatív ako pozitív. A samozrejme, že my by sme sa mali tiež zaoberať s tým, že ako efektívne nakladať s verejnými zdrojmi a pokiaľ tento systém nebol alebo je v skúšobnej lehote a už sa ukazuje u tých, ktorí sú zazmluvnými subjektami, že má viacej nedostatkov ako pozitív, tak si myslím, že nie je potrebné, alebo skôr by som povedal, že je horšia varianta, keby my sme podľali tomu tlaku firiem, ktoré sa nás snažia získať do tohto projektu. Hej. To znamená, že ja taktiež, a samozrejme mestská rada odporúča zastupiteľstvu neodsúhlasiť zapojiť sa v roku 2015 do projektu DECOM. Hej. Keď tak možno, že do tej novej verzie, o ktorej už sme počuli, ale zatiaľ nikto oficiálne neprezentuje, pretože pravdepodobne tento pôvodný projekt by už nikto nevyužíval a možno, že aj tie subjekty by odstúpili od toho, ktoré sú tam zazmúnené, pretože údajne by mal byť už trošku lepšie aplikovateľné naše podmienky a samozrejme vyhovujúcejší systém. Takže preto je navrhované takéto uznesenie, že neodporúča. Takže nech sa páči, ešte k tomuto je nejaký dotaz alebo pripomienka k tomuto navrhovanému uzneseniu. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie z mestského zastupiteľstva, kde mestské zastupiteľstvo neodporúča mestskému úradu v Žarnovici zapojiť sa v roku 2015 do projektu DECOM. Poprosím vás, nechám hlasovať návrhu na toto uznesenie, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší materiál, ktorý vám bol už v materiáloch doručený, tak ďalší materiál sa vlastne týka priemyselného parku pod Lipou a súvisiacimi stretnutiami, respektíve rokovaniami, a máte aj tento materiál, ktorý sme zasielali. Zasielali sme to pre Sário s tým, že o túto priemyselnú zónu je v územnom pláne záujem, ktorý je v súlade s územným plánom, ale samozrejme, že potenciálny investor, ktorý má záujem sa tu etablovať a prezentuje investíciu v oblasti drevospracujúceho priemyslu, ale kvôli tomu, že teda
je to jeho know-how, tak viac nebol ochotný ani na, na tom stretnutí, ktoré sme absolvovali, odprezentovať. Akurát mal požiadavky, že čo všetko by mesto ešte jemu dokázalo poskytnúť. No, myslím si, že tu aj Zosária a myslím si, že aj iní majú dosť pomýlené postavenie miest a obcí v oblasti vytvárania podmienok pre tieto priemyselné parky. Treba povedať, že tak navrhujem aj ja uznesenie na dnešné zastupiteľstvo, aby aj investor, ktorý kontaktoval Slovenskú agentúru pre rozvoj investícií, poprosím vás, vydržte ešte trochu pozornosti, aby sme sa rozumeli, pretože my nemáme záujem, alebo respektíve, myslím si, že my podporíme takúto investíciu, ale v tom prípade, keď aj potenciálny investor, pretože predpokladá sa, že jeho požiadavka je navýšenie tej hrádze zhruba o 1 meter. Túto hrádzu vlastne spravuje povodie Hrona, Stredoslovenská vodohospodárska výstavba, vodohospodársky podnik, respektíve, pardon. Takže toto je majetok niekoho cudzieho, ale dobre, ako my nemáme problém, alebo respektíve ja nemám problém zaviazať za tejto investícii, ale keď oni chcú od nás konkrétne čísla, konkrétne investície, ktoré ani nespadajú do našej pôsobnosti, ale technicky by sme to vedeli možno vyriešiť, že si prenajmeme val, neviem síce, ako ho budeme prevádzkovať, do ktorého by sme investovali, neviem si ani dosť dobre predstaviť túto investíciu, pretože som to vysvetoval aj pánom z Osária, pretože oni ovládajú len svoj legislatívny rámec, v ktorom pôsobia, ale nepoznajú zrejme asi celé právne prostredie Slovenskej republiky. Tak som cez to všetko som navrhol, že aby aspoň sme si poistili takýto záujem, ale s tým, že sa podpísala zmluva o budúcej zmluve, tak ako sa hovorí o dotáciách na priemyselné parky, pretože až vtedy je možné aj žiadať, keď niekto sa zaviaže, že sem príde a nie, že my mu tu postavíme letisko a potom povie, že v Hongkongu majú väčšie. Takže asi tak. Takže, aby to bolo trošku jasné aj tým pánom, ktorí sprostredkovali, ale respektive sprevádzali týchto investorov, že za akých podmienok my tu fungujeme a za akých podmienok sme ochotní akceptovať takúto investíciu a samozrejme potom hľadať technické riešenia, ako by sme túto investíciu zabezpečili, pretože vodohospodársky podnik sa vyjadril asi tak, že síce má v pláne týchto protipovodňových opatrení do roku 2020 toto zrealizovať, navýšenie tej hrádze, hej, pretože na tom pri... na tej mapke, to je vlastne k ich stanovisku, je uvedené, ktorá je ešte vedená zátopová oblasť, pretože vlastne tá zvýšená hladina sa správa aj tak, že jednoducho spätne sa dostáva na to územie pri zvýšenej hladine. Takže toto je stále vedené ako zátopové, zatápané územie a jedná sa o ten val, ktorý je zhruba tou zelenou farbou tam naznačený a aj o tú potenciálnu investíciu. Samozrejme, o tom toto je, že o takejto investícii môžete rozhodovať len vy. To som im povedal hneď, pretože oni majú tiež divné predstavy, že čo všetko primátor tam môže, keď príde a hneď im povie, že čo všetko tam spraví, pretože toto je v kompetencii zastupiteľstva. A samozrejme, že takýmto spôsobom to budeme aj odprezentovať. Takže, na dnešné zastupiteľstvo, ja osobne som včera na rokovaní Mestskej rady navrhol k tomuto bodu, aby sme prijali uznesenie, aj keď teda vecne príslušné komisie toto neodporúčali, pretože mali výhrady voči tomu, že nemajú bližšie informácie. Tie bližšie informácie sa nemala ani ja, pretože je to ich nejaké know-how, ktoré si niekde skrývajú a neviem teda, čo to bude v tej drevospracujúceho priemyslu, ale od nás sú už požadované konkrétne požiadavky. Preto hovorím áno, aby niekto nepovedal, že neuvítame nejakého investora, áno, ale s tým, že príde a podpíše zmluvy o budúcich zmluvách. To znamená, že toto mesto sa zaviaže, že investuje možno aj predčasne, alebo respektíve bude sa spolupodieľať o navýšení tohto valu, aby bola zabezpečená väčšia ochrana potenciálnej investície,
tomuto investorovi vo výške zhruba 160 000 eur, pretože taká je hrubá kalkulácia z vodohospodárskeho podniku pre takúto požiadavku na úrovni 160 000 eur, že mestské zastupiteľstvo schváli túto požiadavku investora akceptovať, pokiaľ bude uzatvorená zmluva o budúcej zmluve. To znamená, že až investor schváli, alebo respektive predloží tomuto zastupiteľstvu, že definitívne sa rozhodol pre túto lokalitu, že tu vytvorí v takom charaktere, v takom druhu drevospracujúceho priemyslu, ktorý je nezávadný, ako táto lokalita stanovuje, a vytvorí primeraný počet pracovných miest, tak jednoducho toto mesto by sa zaviazalo, že to vybuduje. Bohužiaľ, my iné možnosti nemáme, aby sme donútili investora, že bude investovať na území mesta s podmienkou, že bude tam zamestnávať len obyvateľov tohto mesta. To znamená, jednoducho, toto neakceptuje žiadna legislatíva doteraz platná, pretože nie je to možné uplatniť. Pretože investor takéto podmienky nemusí deklarovať, nemusí sa k ním ani zaviazať pri poskytovaní akejkoľvek štátnej pomoci. Hej. To znamená, že on napríklad konkrétne nezamestná len Jozefa XY, ale zamestná občana Slovenskej republiky a preto dostane od štátu štátnu pomoc. Nemusí to byť viazané na konkrétnu osobu, na jedno pracovné miesto. Áno, tieto štátne pomoci sú, pretože nesmie byť pri tom nejakým iným spôsobom obmedzovaný. To znamená, že toto je informácia, ktorú sa vám preto chcel predložiť a samozrejme, že aj s tým návrhom na uznesenie, kde teda by ste zobrali tie informácie o rokovaní s potenciálnym investorom v lokalite Pod Lipou. Jedná sa o celú tú lokalitu, má záujem o celých 19,4 hektárov v tejto časti, pretože chce vytvoriť príležitosť pre 300 pracovných miest, povedali v drevospracujúcom priemysle, nepovedali akého charakteru, čo by sa tam vyrábalo. A ďalšia vec je, že ešte samozrejme požadujú aj majetkoprávne vysporiadanie už existujúcich vlastníkov, ktorí tam sú. To znamená, že teda žiadali by si od Slovenského pozemkového fondu, ale samozrejme, že by museli vystupovať už ako stavebníci v územnom konaní a vtedy zo zákona Slovenský pozemkový fond musí odpredať tento pozemok a cenová rada určuje, za akých podmienok, teda znamená, za akú cenu za meter štvorcový. To znamená, že oni tiež také informácie od nás chceli, ako od mesta, že povedzte nám za koľko. Keď o tom rozhoduje cenová rada, ktorá je absolútne nezávislý orgán, ktorý je zložený z jednotlivých členov tej cenovej rady a ja skutočne neviem, ktorý člen cenovej rady navrhne akúkoľvek cenu a nakoniec akú schvália. Takže viete, tie rokovania ako doteraz sú také dosť kostrbaté, ale možno, že aj títo ľudia pochopia, že na Slovensku sú štandardné pomery a to znamená, že keď chcú z jednej strany mať nejaké zábezpeky, prísľuby od nás, tak tak jasne definované musia byť prísľuby aj z druhej strany. To znamená štandardné zmluvy o budúcich zmluvách. My spravíme toto, vy spravíte toto. Keď sa dohodneme, že to bude pre nás výhodné, mestské zastupiteľstvo si myslím, že nebude mať problém schváliť investíciu vo výške 160 000 eur, keď sa rozhodne a je to v jeho kompetencii, že to bude prínosom pre budúcnosť a rozvoj tohto mesta. Takže takto som im to vysvetlil, preto dnes na tomto rokovaní, aby sme nestratili termín ďalšieho zastupiteľstva, som navrhol prijať také uznesenie mestské zastupiteľstvo súhlasí s etablovaním dánskeho investora v lokalite Pod Lipou s podmienkami uzavretie zmluvy o budúcej zmluvy s týmto potenciálnym záujemcom ohľadom zrealizovania ním deklarované investície. To znamená, že do tej podoby deklarované, ako som vám povedal, máme to aj zvukovo zaznamenané obrazové, takže nemohol by odoprieť, ako bolo myslené toto uznesenie a ako bolo prijaté. S tým, že ja by som tam ešte doplnil súhlasí s etablovaním dánskeho investora s podmienkami uzavretia zmluvy o budúcej zmluve s týmto potenciálnym záujemcom, pretože ten potenciálny záujemca ešte ani nie je. My ani identifikačné údaje firmy nemáme, pretože to má všetko Sárion, neželali si investori dánsky, len teda vystupujú akože dánsky investori. To znamená, tam by som vynechal a nechal by som tam konkrétne s týmto záujemcom ohľadne zrealizovania
jeho deklarované investície. Možno ešte môžeme sa zhodnúť o tej výške zhruba vykalkulovaných nákladoch 160 tisíc eur na navýšenie ochranného valu. To je ešte možno vec, ktorú by sme si tam mohli zadefinovať, ktorá nás ničomu neviaže, pretože respektíve vás, lebo vás, keď nepresvedčí jeho prezentácia, oni nechcú ani sem prísť nikde, ja som hovoril, že kto o tom rozhoduje, jednoducho oni komunikujú so Sárom zatiaľ. Takže to som chcel len dopovedať, že až by teda stáli o tú investíciu a chceli by tu, aj stáli by o tú investíciu zo strany mesta, tak si myslím, že potom predtým, ako by ste sa mali rozhodnúť a podpísať, respektíve schváliť uznesenie o uzavretí budúcej zmluvy, by ste mali jasne vedieť, o čom hlasujete a či toto je adekvátny záväzok zo strany mesta voči jeho investícii. Lebo, viete, deklarovať niekto môže svoju investíciu veľmi všeobecne a potom by sme mali asi veľmi veľký problém, aby sme odpovedali, že či teda nič nekonkrétne stojí za 160 tisíc eur. Treba zvážiť formu. Ja osobne sa prikláňam k návrhu na uznesenie, kde z etablovania dánskeho investora v lokalite pod Lipou s podmienkou uzavretia zmluvy o budúcej zmluve s týmto záujemcom ohľadne zrealizovania ním deklarované investície Tak. Záväzok mesta by spočíval navýšení zabezpečovacieho ochranného valu následnými stavebnými prácami v celkovej hodnote do 160 tisíc. Toto je jediné číslo, ktoré my sme sa z našej strany dopočítali, máme to aj písomne, je to aj v tých materiáloch, ktoré my sme vlastne poslali pre Sario, tak ako nás žiadali. Takže tam by bolo predĺženie a navýšenie existujúcej ľavostrannej ochrannej rádze v lokalite pod Lipami. Žarnovici predstavuje kubatúru cca 1800 metrov kubických vrátane zemných prác, čo je cca 20% celkovej kubatúry 8,5 tisíca kubíkov. Takto stanoveného podielu vychádza približná čiastka 160 tisíc eur. Jedná sa však len o hrubý odhad. Hej. Takže nech sa páči, môžete sa vyjadriť k tomuto návrhu alebo respektíve tomu dôvodu. Nech sa páči, pán poslanec. Pri tom jednaní s Osáriom nepadla tam aj lokalita Partizánske alebo Bánovce nad Bebravou ešte? Lebo tu vlastne, čo som počul o tej investícii, že ich dosť presvedčila tá R1 v Rajdu. Len tak som chcel vedieť. Nie. Ich vôbec oni absolútne sa nevyjadrovali o žiadnych iných lokalitách. Oni povedali, my sme investori z Dánska, núkame 300 pracovných miest v oblasti drevospracovacieho priemyslu. My máme od Sária všetky údaje, prišli sme na miesto, všetko mali. Tak, ako je to v ponuke, tak, ako to mesto posunulo pre Sáriov, všetko mali naštudované, nič ich nezaujímalo, nechceli ani o R1, o ničom. Jednoducho, oni povedali, dobre, táto lokalita sa nám pozdáva, tu by sme prišli, keď som sa pýtal, čo chcú robiť, v akom rozsahu, nepovedali, je to ich know-how, že oni naďalej budú komunikovať so Sáriom a že od Sária, cestou Sária si vyžiadajú ďalšie nejaké stanoviska pre ich ďalšie rozhodovanie, respektíve informácie. Sário sa obrátilo na nás s tými informáciami, ktoré tu máte, vyjadrenie správcu toku, pretože ostatné veci to bolo ústne vymenené na tom rokovaní, dobudovanie ochrannej hrádze, tam to máte, a predpokladaná cena pozemkov v vlastníctve. Toto chceli od nás. Ja som ich presviedčal, že my relevantný údaj im nemôžeme poskytnúť ani jeden.
Cenu im môže poskytnúť Slovenský pozemkový fond. Príspevok, respektíve dobudovanie hrádz je v kompetencii vodohospodárskeho podniku, ale vodohospodársky podnik jednoducho sa vyjadril, že jednoducho má to v pláne, ale keby sme to chceli urýchliť, tak samozrejme, že by sme to museli zafinancovať my, združiť prostriedky eventuálne. No a toto bolo celé, čo my sme s nimi komunikovali. Takže tak sme im aj odpovedali, to, čo sa nám podarilo zistiť viacej, nič oni neprezentovali. Čo sa týka R1, respektíve nie R1, tých lokalít je dosť, ktoré oni majú vytipované, to sú tie nižšie časti, respektíve bližšie, ale samozrejme, že to je o tom, za akých podmienok niekde sa môžu etablovať. A ja osobne si myslím, že pokiaľ budú žiadať oni o štátnu podporu, tak môžu. Pokiaľ chcú, aby my sme túto plochu vybudovali, tak im môžeme deklarovať, že po prípade uzavretí zmluvy, budúcej zmluvy, môžeme žiadať podľa zákona o priemyselných parkoch, ale takisto. Riadiaci orgán žiadnu žiadosť neposúdi ani zo strany mesta, pokiaľ nebude zmluva podpísaná s potenciálnym investorom. To znamená, že v tejto republike nikto už nedá nikomu ani cent na nejaké prísľuby, že čo krásne všetko kde postaviť, pretože v tejto republike je už zabetonovaných niekoľko stovák tisíc eur a žiadni investori tam nie sú. A takých priemyselných parkov máme plno a jednoducho toto nie. Môžeme sa zaviazať, môžeme využiť túto formu. Nechceli, chceli len hrádzu. Ďalej, že by si to riešili možno vo vlastnej réžii. Ja som povedal, že nemám s tým problém. Oni, že si by si technicky riešili pripojenie. My sme ukazovali platné územné rozhodnutie, ktoré stratilo právoplatnosť v minulosti, lebo mesto už dosť dopredu dalo peňazí za potenciálnych investorov, ktorí tak vždy narozprávali toho veľa. A myslím si, že potom to sú neefektívne výdaje zo strany mesta. Pokiaľ sa zmluvne zaviažú, je to automaticky považované za seriózny zámer a nemajú problém ísť do takéhoto zmluvného záväzku. Ja si myslím, že ani toto zastupiteľstvo nebude mať problém schváliť aj takúto investíciu, aj keď to nenáleží mestu, ale myslím si, že pokiaľ by to prospelo rozvoj tohto územia, myslím si, že nebol by určite žiaden problém. Poprosím vás, ešte jednu vec, dohodnime sa na znení toho uznesenia. No. Poprosím vás, návrhová komisia pripraví, dáme krátku prestávku, pripraví návrh na uznesenie. Čože? Dobre. Dobre. Takže, kolegyne, kolegovia, poprosím vás, pripravte návrh pre zastupiteľstvo na formuláciu tohto uznesenia, pretože skutočne nestrácame mesiac čas, môžeme na Sario odoslať výpis uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo ako kompetentné rozhodlo a nech sú na ťahu oni, investori a Sario. Dobre? To je môj osobný názor, je to vo vašej kompetencii. Poprosím vás, budeme hlasovať medzi tým, návrhová komisia pripraví na návrh uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o krátkej 10-minútovej prestávke. 17.05. Ďakujem pekne. Áno. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla, Alena Kazimírová a Kamil Danko ako obyvatelia Žarnovice a mesto Žarnovica.